Takže čaute ľudia, máme tu nové video. Pokračujeme stavať náš dom v Roblox. Pozdrav Adam. Adam, pozdrav. No. Pozdrav ľuďom do videa. Nie, ja už som skončil s videom. Ale mne, ja robím teraz video, to pozdrav. Ja, ty už si to tu natáčaš? No. No, čaute. Som ja Adam. Dajte like a odber, ako by mal 75. A prosím. Nie mne. Mne nedávajte odbery. Dávajte Adamovi. Nejde o to, aby ste dali Adamovi odbery. David, už je to video pridané. Treba hodinu a 7 minút. Dobre, dajte like a odber, jo? Dajte aj jemu, aj mne. Nie, hlavne dajte Adamovi. Mne už aj odber netreba. Lebo ja už mám veľa. Tu máme ďalší dom. Mám si teleport. A tu ľudia sme robili minulý dom, ktorý sme nedokončili. A tento dom dneska chcem dokončiť. Juchu. Takže peniaze máme. Môžem niečo povedať? No, počúvajte Adama. No dajte môj like a odberaj mne, ale že David, ja keď natáča, tak môžem skončiť video, že môžeme skončiť hovor a potom si zavoláš, keď dokončíš, nie? Lebo potom na čo toto, nie? Adam, počúvaj. Budem ťa otravovať. Nie, ja som sa kúkal na to video, čo sme robili minule a to má reálne už asi sa mi zdá, že má 100 zhľadnutí. Sa mi zdá. Jaké video? Však toto... sme natáčali? Nie, toto, ale predtým, čo sme toto Roblox video na môj kanál robili. Ja, dobre. Takže ja skončím hovor. Na čo? Ja skončím hovor. Však keď dokončíš. Nie, však ostaň. Prosím. Nie, lebo ja to nesom otravovať. Adam, sa neboj, ty nás nebudeš otravovať. Ja ťa nechcem otravovať, proste nechcem, nie. Ja keď natáčaš. Ty stále natáčaš? Však ešte stále. Kamo, ja skončím hovor proste. Dobre, kamo, ti potom zavolám, keď dokončím video. Hej, keď dokončíte, dajte mu like a dobre, aj mne, čaute. No bože, si ľudia. Potom ešte... som povedať, že dajte mu reálne odber. On na to, že robí tie nové videá, to robí aj dobre, kvalitné. On to robí aký z takých tých normálnych video shorts. Takže musím ho sám pochváliť, že tie videá aj mňa reálne bavia. Tu 15 000. Poďme nahor na poschodie, ešte tam nejaké tie mani poutrácame. No, štíčiť to do nechcela. Keď toto. No, pre peniaze. $22 000. Tamto ten bazén dáme na koniec. Lebo keď urobíme všetko, mi nebude treba ani peniaze. Table. Window. Dvere! Juhu! A dík za 60 odoberateľov. Reálne, vám musím poďakovať, že ste mu sám splnili a tak, aby som povedal chvíľku. Dajte aj Adamovi odber. Dajte reálne Adamovi odber, bo
jak som povedal, on robí strašne dobré videá. A polievka sa navarí. Voda nám ide. To vidíte? Je to on. Proste on robí strašne dobré videá. To musím povedať už. Myslím, no. Budu anglický jazyk. Takže no, nemusíte počítám svoju angličtinu. No ale čítam ju hrozne. No bro, toto stranu. To sú také divné obrázky inak. Na odmienku by sme to chcel skončiť. Prvá ako TV, hej, dobré, mám prachy. Bolo toto, koľko minútov, 6 minútové video. Urobíme part druhý, lebo toto bol part 1, lebo ešte musím nejaké video dostriať, takže majte sa fajne a tešte sa na ďalšie video. Čus.